Tak, máme tu rovnicu, ideme hneď na ňu. Najprv odstraníme zatvorky, čiže prvá zatvorka, keďže pred ňou nie je žiadne číslo, tak len ju dáme preč. Takže bude 5x plus 6. A ideme teraz na druhú zatvorku. Pre druhou zatvorkou máme číslo minus 2. Celú tú minus dvojku berieme aj s tým znamienkom minus, čiže minus 2 krát x bude minus 2x a minus 2 krát minus 2 bude plus 4. Dobre, ďalej rovná sa. Zatiaľ to píšeme x minus 2 a teraz tam máme mínusko pred zatvorkou. Mínusko. Keď máte mínusko pred zatvorkou bez čísla, tak všetky znamienka v zatvorke sa menia na opačné. Pri x-ku pred ním nie je žiadne znamienko, čiže sa berie ako keby tam bolo plus. Čiže mínus krát plus nám dáva mínus a x-ko píšem a mínus nám dáva plus a to bude trojka. Alebo si to môžete predstaviť tak, že tu si predstavíte jednotku a bude minus 1 krát minus 3, čo je plus 3. Dobre, ak to máme vlastne odstranené zatvorky, tak ideme teraz na ľavej strane spočítame všetky x, čiže bude 5x minus 2x je 3x a potom všetky čísla. Plus 6 plus 4, čo je plus 10. Na druhej strane x, 1x minus x, to sa nám odráta a čísla minus 2 plus 3, čo je plus 1. Tak. Teraz už vlastne prenášam z jednej strany na druhu. Neznáme nechám na ľavej strane, čísla dám na pravú stranu, čiže na druhú stranu dám tu desiatku, čiže na druhú stranu ide ako minus 10. Tak, na ľavej strane mi ostane 3x a na pravej strane bude 1 minus 10. 3x sa rovná 1 minus 10 je minus 9. Tak, tej trojky sa chcem zbaviť. Čiže opačná operácia, keď je 3 krát x, tak je deleno tá trojka. X sa rovná minus 9 deleno 3 je minus 3. Dobre, skúška správnosti. Stále robíte do zadania. Ľavá strana. Ľavá strana je, ja to označím, toto celé do tejto strany dávate. Takže bude v zatvorke 5 krát, miesto x už teraz píšete minus 3. Čiže 5 krát minus 3 plus 6 minus 2 krát, v zatvorke bude minus 3 minus 2. Rovná sa 5 krát minus 3 je minus 15 plus 6 minus 2 krát, to opisujem, a v zatvorke bude minus 3, minus 2 je minus 5. Rovná sa. Minus 15 plus 6 je dokopy minus 9. Minus, a teraz bude minus 2 krát minus 5 je dokopy plus 10. Čiže nie minus, ale bude plus 10. Minus 9 plus 10 je 1. Pravá strana je celé toto do tejto strany, čiže miesto x píšeme to, čo nám vyšlo, to minus 3, čiže bude minus 3 minus 2 minus, a tam bola zatvorka x nepíšem, čiže píšem tam tú minus 3 a minus 3 ešte tam bolo, čiže minus 3 minus 2 je dokopy minus 5 minus a v zatvorke je dokopy minus 3 a minus 3 je minus 6. Ja to takto rozpíšem. Dobre. Čiže bude minus 5 minus a minus nám dáva plus, čiže bude plus 6. Výsledok dokopy je minus 5 plus 6 je výsledok 1. Vidíme, že ľavá strana sa rovná pravej. Sme to vypočítali správne. Máme ďalší príklad. Tak, opäť odstraníme zatvorky. Všetko ostatné opíšeme minus 83 plus a teraz máme 3 krát
2x. S tým pluskom, ktorý je pred trojkou, čiže bude 6x. A plus 3 krát minus 1 je minus 3. Plus krát minus je minus a 3 krát 1 je 3. Dobre, rovná sa. A teraz idem na ďalšiu stranu. 5 krát x je 5x. 5 krát minus 3 je minus 15. Ďalšie, minus 6 krát 3x minus 18x a minus 6 krát minus 4 je plus, pretože minus krát minus vám dáva plus, 6 krát 4 je 24. Tak, keď máme odstranenie zatvorky, tak si teraz spočítame na jednej strane x-ka, s x-kami, čísla s číslami je na pravej strane to isté. Čiže na tejto strane mám len 6x, takže opíšem 6x a čísla minus 83 minus 3 je minus 86. Dobre, rovná sa x. 5x minus 18x je minus 13x a minus 15 a plus 24 je dokopy plus 9. Tak, a teraz ideme poprehadzovať x na jednu stranu, čísla na druhú stranu. Takže minus 13 dám na túto stranu ako plus 13. A to minus 81, minus 86 na druhú stranu ako plus 86. Takže na ľavej strane budem mať 6x, čo mi ostalo. Prišlo k tomu 13x. A na pravej strane bola 9. A prišlo k tomu plus 86. Spočítam to. 13 plus 6 je 19x a tu bude dokopy 86 plus 9 je 95. Dobre, 95. 19 sa chcete zbaviť, čiže 19 krát x, tak to dáte opačnou operáciou 9 deleno 19, čiže x sa rovná 95 deleno 19 je 5. Ideme overiť, či sme to mali správne. Skúška do ľavej strany. Do ľavej strany. Čiže celá táto strana. Ideme. Minus 83 plus 3 krát v zatvorke 2 krát x-ko. X-ko máme 5, čiže 5 minus 1 rovná sa minus 83. Nemôžem to teraz počítať s trojkou, pretože pri trojke je násobenie a násobenie má prednosť. Čiže najprv to, čo je v zatvorke. Plus 3 krát. V zatvorke je 2 krát 5 je 10, minus 1 je 9. Čiže bude minus 83. 9 krát 3 je 27. Takže výsledok je minus 57. Uvidíme, či je pravá strana, tak vyjde. Nie 57, 56, pardon. 56. Minus 56, pravá strana. 5 krát x-ko, čiže 5 nám vyšlo minus 3. Minus 6 krát 3 krát x. X-ko nám vyšlo 5. Minus 4 rovná sa. Takže 5 krát v zatvorke je 5 minus 3, čo je 2. Čiže bude 5 krát 2 minus 6 krát v zatvorke je 3 krát 5 je 15 a minus 4 je 11. Takže bude 10 minus 66, čo je minus 56. Čiže vidíme, že ľava sa rovná pravej. Dobre sme to vypočítali. Ďalšia rovnica, ktorú máme, takže ideme hneď odstraniť zatvorky. Takže s 5
pred ňou je plus, čiže plus 5 krát x, 5x, a 5 krát minus 1 je minus 5. Tu plus 20 opíšem. Tak, a teraz idem roznásobiť štvorku. 4 krát x je 4x a 4 krát minus 3 je minus 12. Tak, ja si najprv spočítavam, čo môžem, aby som mal iba na jednej strane x číslo a na druhej strane x číslo. Čiže x tu máme len toto 5x a čísla sú minus 5 plus 20, čo je plus 15. Rovná sa 4x minus 12. Tu nič neviem spočítať. Poprehadzujem, že tam 4x ide na druhú stranu ako minus 4x. A toto plus 15 ide na druhú stranu ako minus 15. Takže na ľavej strane bude 5x minus 4x a na tej druhej strane ostalo nám tam minus 12 a ide k tomu ešte minus 15. 5x minus 4x je x a minus 12 minus 15 minus 27. Tak, overíme, či to máme správne. Ľavá strana 5 krát x je minus 27 a ešte je tam minus 1 v zatvorke a za zatvorkou je ešte plus 20. Takže 5 krát v zatvorke je minus 27 minus 1, čo je minus 28 a plus 20. Minus 28 krát 5, minus 20 krát 5 je minus 100 a 8 krát 5 je 40, čiže bude minus 140 plus 20, čo je minus 120. Práva strana 4 krát x bolo minus 27 minus 3. Čiže 4 krát v zatvorke minus 27 minus 3, čo je minus 30. A 4 krát minus 30 je minus 120. Takže máme to správne, ľava sa rovná pravej. Ďalší príklad. Tak, ideme odstrániť zatvorky. Takže 3x a tu máme minusko. Čiže jednoducho sa nám zmenia len znamienka, ktoré máme v zatvorke. Pri 3x nie je žiadne pred ním, čiže je tam plus, čiže sa zmení na minus 3x. A pri 5 je plus, čiže sa zmení na minus 5. Rovná sa. Tuto už musíme roznásobiť s dvojkou, čiže 2 krát x je 2x a 2 krát minus 2 je minus 4. A za zatvorkou je ešte minus 3. Dobre, spočítame si. 3x minus 3x sa nám odráta. To bude 0x, čiže ostane mi tu minus 5. A tu je len 2x. A minus 4 minus 3, čo je minus 7. Takže máme teraz na pravej strane kládne x. Nemusíme ho prehadzovať na ľavú stranu, nemusí byť stále na ľavej, môže byť na pravej, to je jedno, je to rovnica, čiže rovnosť. Čiže ja ho nechám na pravej strane, akurát tú minus 7 dám na druhú stranu ako plus 7. Čiže bude tu minus 5 plus 7 sa rovná, tu mi ostalo 2x. Minus 5 plus 7 je 2. A tu bude 2x. Tej dvojky sa chcem zbaviť, čiže dám deleno 2 a 2 deleno 2 bude 1. Čiže x sa rovná 1. Tak ideme overiť, či sme to vypočítali správne. Skúška do ľavej strany. Čiže bude 3 krát x je 1 mínus a v zatvorke 3 krát 1 plus 5. Takže bude 3 krát 1 je 3 mínus a v zatvorke 3 plus 5 je 8. 3 minus 8 je minus 5. Dobre, a pravá strana rovnice. Pravá strana rovnice, čiže bude 2 krát x je 1 minus 2 minus 3. Čiže bude 2 krát v zatvorke 1 minus 2 je minus 1 a minus 3. 2 krát minus 1 je minus 2 a ešte minus 3, čo je dokopy minus 5. Takže vidíme, že ľava sa rovná pravej.